My sme si prešli najrekordnejším skokom vo frekvenciách. Najrekordnejšia demolácia akýchkoľvek predchádzajúcich takých, že templates alebo blueprints v tele, pretože toto je úplne letným slnovratom. Toto je online, hlási sa online úplne nový level svetelného tela, ktorý si vyžaduje dlhšiu, doslova že rekalibráciu, spamätanie sa a prispôsobenie sa, adaptovanie sa opäť, že úplne novej verzii teba. A to je opäť to, čo som ja zdieľala, že zrazu je nulová rezonancia so všetkým a so všetkými v tvojich realitách.